Čaute, toto je taká malá ukážka, teda malá premena, že aký som získal pri fishingu. Asi už nejakého brainrota vidíte. Tak toto videjko bude, prísam, že krátke, nejaký, neviem koľko minút, ukážem vám moju bejsku. Máme tu jedného X-Team set, tralaleo, to je jeden. Potom tu máme zombie tralaleo. Potom tu máme orcala. Potom tu máme zase X-Ten. Potom tu máme ten, nico. Potom tu máme tralala, potom zase, takže máme tu raz, dva, tri, štyri. Secret. Tralaleo. A máme tu ešte piatu tralaleo. XTZ. Tralaleo, ktorý mi dodáva dosť veľmi veľa. Lebo je to Diamond verzii a musím rýchlo počítať. Majte sa hezky.